Dobrý deň, dámy a páni, vítajte vo veľmi krátkom videu k naozaj veľmi zaujímavému projektu s názvom Social Boosters, v ktorom môžete zarábať aj zdarma, teda bez akékoľvek investície, ale samozrejme, ako tu býva všade zvykom, ak sa stanete plateným členom, $15 je tam minimum, tak vlastne môžete zarábať viac a môžete dokonca aj zdieľať tento projekt na základe toho. Zarábanie bude veľmi jednoduché, prakticky ľudia majú radi také veci ako práca na internete, že niečo dáme tomu, že lajkujú, majú za to príjem, niečo zdieľajú, majú za to príjem, niekoho začnú sledovať napríklad na YouTube, majú z toho príjem a tak ďalej. Ja to ukážem naozaj veľmi jednoducho priamo na stránke, ako to je. Spoločnosť ponúka, alebo projekt ponúka služby na Facebooku, Twitteri, alebo respektíve X sociálne sieti, na YouTube, Instagrame, TikToku, Spotify a nejaké iné sociálne siete možno ešte sa pridajú. A naozaj veľmi jednoduché služby a za veľmi dobré ceny. Napríklad môžete to využiť vy, že keď budete chcieť si niečo vyspropagovať, alebo niekto iný si využije tieto služby a vy vďaka nemu, že mu to zalajkujete, že mu to zazdielate napríklad, alebo že sa stanete odberateľom, tak vy na základe toho zarobíte. Čiže naozaj veľmi jednoducho ponúkajú sa služby ako lajkovanie, čiže 100 lajkov za $5, zdieľanie, 10 zdieľaní za $1, videnia napríklad webovej stránky, 100 videní za $7, reakcie, to ešte presne neviem, čo bude znamenať, 10 reakcií za $1, followerov, čiže sledovateľov napríklad na YouTube 100 za $10, čo je v celku dobrá cena, komentovanie 1000 komentárov napríklad pod vašim príspevkom na Facebooku, čo by spravilo absolútne neskutočnú viditeľnosť toho príspevku, je $20. Tak dáme tie lajky, že by ste si vybrali, že by ste chceli a nechcete 100 lajkov, ale chcete 200 lajkov, takže dáte 200 a vidíte, že už sa to pripočíta, že $10 za 200 lajkov. Klikne sa toto, sem sa dá link. Toto je delivery po nejakú dobu, že by to asi platilo 15, 30, 45 dní. Uvidíme ešte presne, čo to bude, zistíme používaním a odklikne sa place order. Samozrejme, čo je veľmi dôležité, tento projekt sa spustí do niekoľkých dní. Malo by to byť niekedy stredu 23. Mám taký pocit, alebo možno 24.10.2024 by sa mal spustiť tento projekt, teda zatiaľ ešte nie je nič. Ľudia, ktorí budú chcieť zarábať bez akejkoľvek investície aj v tomto projekte, tak na stránkach kliknú na tasks a budú tu mať jednoducho nejaké tie úlohy, ktoré budú môcť splniť. Tí, ktorí budú chcieť byť resellery, tak jednoducho sa pridajú s tým, že ešte treba akceptovať podmienky, sa dá akceptovať tu a klikne sa na Proceed to Resellers, čiže takto nejako to funguje, takto vyzerajú hlavné stránky, celku zaujímavo, takže prejdeme ešte na to, ako stránky vyzerajú graficky, čiže vidíte nejaký takýto štýl, majú to Game Changer, čiže manažeri, vidíte, tu sú tie členstva, dajme tomu zdarma za $15, za 100, dokonca za 1000, a určite, ak chcete teda zarobiť viac niečo, tak vám pre začiatok postačí aj to členstvo za $15. Za chvíľočku vysvetlím, čo vám to prinesie, aký je to rozdiel oproti členstvu zdarma. Tu máte dôvody, prečo si nás vybrať a tak ďalej. Vidíte, že tu je nejaká roadmap, ktorá sa mi nenačítala, neviem prečo, ale bolo to tam ukázané, že nejakých 3 mesiace, 6 mesiacov a tak ďalej. Mám to načítané na stránke a vidíte, že ešte platobné metódy je tu dokonca Mastercard, Visa a samozrejme kryptomeny, takže bude to dostupné pre každého. Prejdeme na prezentáciu, kde to je všetko vysvetlené. Samozrejme je tu
povysvetľované v sociálnych sieťach, takí líderi sociálnych sietí, Mark Zuckerberg a Elon Musk momentálne, rôzne štatistiky popísané. To sú teda tie služby, ktoré boli spomínané, ktoré som vám ukázal priamo na webovej stránke. Všetko teda, čo som vám ukazoval na webovej stránke. Ideme ďalej. Toto nebudeme preberať, to už všetko viete. Čiže vidíme, že vlastne tie zárobky zdarma, čiže členovia zdarma môžu zarábať teda na tých tasks, na tých úlohách a byť odmeňovaní. Resellery sú členovia, ktorí zarábajú viac na rovnakých tých úlohách ako tí členovia zdarma. A dokonca vlastne sú začlenení aj do toho kariérneho plánu, čiže tí členovia zdarma do toho začlenení nie sú. To by bolo toto známe. Čo sa týka budovania tímu, tak budovať tím dokonca môže aj člen zdarma, zarába 5% provízie na predajoch, čiže na tom, že sa niekto stane tým resellerom, a reseller zarába až do 15% provízie na predajoch. A taktiež tímové bonusy, kariérne bonusy a participuje alebo je účastníkom aj výhry o auto napríklad. Čiže vidíte, že tu máme tie sociálne úlohy, čiže komentovanie, zdieľanie, subscribe, čiže vlastne sledovanie napríklad YouTube videí alebo nejakej Facebookovej stránky, navštevovanie webových stránok, lajkovanie týchto príspevkov, nasledovanie účtov, spúšťanie videa, čiže aj video si môžete pozrieť a zarobiť. Môžete sa vlastne zúčastniť nejakého stretnutia, možno nejakého webináru a tak ďalej, čiže určite sa pridajú aj ďalšie úlohy, ktoré budú zaujímavé, možno do budúcna. Celý systém vlastne funguje tak, že spoločnosť niečo prerozdeľuje na tie provízie za predaje tých reseller členstiev a niečo prerozdeľuje medzi tých, ktorí vlastne robia tie úlohy a samozrejme ešte nejakú časť si necháva pre administratívne poplatky a výnosy, ako je to tu písané, takže tuto vidíme, že z celkových predajov spoločnosť distribuje 50% vo forme provízií, teda rev share, a vlastne toto je 40% pre budúce vlastne accrual, neviem ako som to nazval, to je pool share, a 10% si necháva na tie administratívne veci a výnosy. Takže vidíme napríklad 5% z toho rev share sa prerozdelí medzi tých, ktorí sú zdarma, 25% medzi členov $15, 30% medzi $100 a 40% medzi $1000. Tuto je niečo písané aj maximálny profit je $100 pre člena zdarma, 170% maximálny profit pre člena za $15, 200% maximálny profit $100 člena a tak ďalej. Čiže tu máme napríklad príklad tej distribúcie, čiže $15,000 napríklad spoločnosť zarobí. Rev share vidíme, že 5% získajú členovia zdarma, teda prerozdelí sa tam $750 z tej čiastky, $3,750 sa prerozdelí medzi členov starter, $4,500 sa prerozdelí medzi tých growing členov a $6,000 sa prerozdelí medzi tých profesionálnych členov. Takže tu máme napríklad ešte ilustráciu pre toho startera, ktorý napríklad pri tomto príklade si predstavíme, že ten reseller, ktorý zakúpi 20 starterov za $15, teda celkovo za $300, a napríklad ten predaj celkovej spoločnosti je $30,000, a teda týchto $300 reprezentuje 1%, to znamená, že to je nejaký 0,01
vlastne pre starterov, teda distribúcia je 3750 a z toho 1% je 3750 dolárov. Čiže v tejto ilustrácii tento reseller s vlastne 300 dolármi v tomto kombe, ako to nazvali, zarobil vlastne 12,5% za jediný deň. Čiže ono to samozrejme, že uvidíme, ako presne bude fungovať, ako náhle sa zapojíme, začneme s minimum a uvidíme, že čo to bude robiť, aké nárasty budú, ako sa to bude pohybovať. Verím tomu, že to majú matematicky všetko zvládnuté. Takže tu máme napríklad tie 15% provízie, ktoré boli spomínané. Čiže keď ste člen zdarma, tak máte 5% vlastne za priamy predaj. Keď ste vlastne už platený člen, tak máte tých 15%, z prvého levelu máte 8%, z druhého levelu 5%, z tretieho levelu 2%. A samozrejme, že sú tu ešte tímové bonusy, že máme binárny systém, ľavá a pravá strana. Nebudem to opisovať, jednoducho budete vidieť tie zárobky, teda je tam možnosť zarábať ešte z binárneho systému, ktorý teda môžete využiť aj v prospech vás. Keď sa zaregistrujete čím skôr, tak tým väčšiu pravdepodobnosť, že do jednej strany toho bináru sa vám pridajú nejakí členovia z sponzorskej línie a tak ďalej. Čiže sú tu ešte tímové bonusy, ktoré ešte zatiaľ som nepreštudoval, ale určite preštudujeme. Vidíme, že je tam teda možnosť zarobiť celku dosť. Kariérny plán ďalší, vidíme, že ešte nejakým spôsobom sa to navyšuje, teda podľa obratu. Pravdepodobne áno, podľa obratu v tej slabšej strane bináru, tak zarábať ešte jednorazové čiastky. No, a takže tak, čiže je tu toho v celku dosť, že sa dá zarobiť určite. No, čiže stránku sme si ukázali, dashboard vlastne, kde nájdete vlastne registračné odkazy, máte referál linky ľavá a pravá strana, keď by ste chceli registrovať niekoho, vklad sa bude robiť tuto vpravo cez plus a tak ďalej. Prejdeme k tomu, že ako sa prihlasovať, čiže zadáte užívateľské meno a heslo. Jednoducho, čo sa týka registrácie, registrácia je taktiež jednoduchá. Zadáte vaše užívateľské meno, e-mail, odkliknete, že súhlasíte, nie ste robot, sign up, príde vám e-mail aj s takým jednorázovým heslom, s ktorým keď sa potom prihlásite z toho e-mailu, tak znovu si tam zadáte už potom vaše meno, priezvisko, zadáte ten jednorázový kód alebo to jednorázové heslo a potom budete mať už zadať vaše heslo, ktoré chcete a znovu potvrdiť to heslo, ktoré chcete. Takže naozaj v celku zatiaľ momentálne jednoduché a začíname za pár dní, tak môžete to využiť, byť medzi prvými. No, je to len ale na vás, ako sa rozhodnete skúsiť, môžete zdarma, nič za to nedáte a keď sa pridáte aj vlastne ako platený člen, tak máte možnosť získavať zisky zo zárobku spoločnosti. Takže uvidíme, ako to pôjde. Bude to všetko postavené najmä na zákazníkoch, ktorí budú využívať tie služby, ktoré som ukázal. Verím tomu, že aj my, aj ako členovia, ako tí resellery, budeme mať nejaký budget z toho, čo do toho vložíme a budeme to taktiež môcť využívať. Takže držme si palce a verím tomu, že tento projekt bude fungovať dlhodobo a bude nám prinášať teda zisky z projektu, zisky zo spoločnosti. Majte sa krásne, do počutia.